Dobrý večer, kolegovia. Ja sa volám Oksana Černickaja a dnes spolu s týmom Marii Putálovej, našej líderky, dozviete sa osobné skúsenosti obyčajných ľudí, ktorí používajú produkciu z asociácie Zdravie a prosperita spoločnosti Vieda. Keď dovolíte, odovzdám slovo líderky Márii Putálovej. Ona sama predstaví svoj tím a bude postupne vyzývať ľudí a nech sa páči. Tak, dobrý večer, volám sa Mária Putálová a do Asociácie zdravia som sa pridala niekedy v auguste. No a 10 rokov sa starám o členov rodiny. 3 rokov som sa starala o syna, potom 6 rokov o svokru a teraz rok o moju mamu. Vďaka tomuto som sa vlastne dostala aj k tej viede, pretože som hľadala nejakú tú alternatívu pre mamu, pretože ona nechcela jesť chemiu a branila sa tomuto. Tak s našou mamou ma vlastne toto spája. No vďaka vložkám do topánok, takto, som našej mame upravila tlak. Ona 36 rokov brala lieky na tlak, na deň aj noc a mala s ním veľké problémy s tým tlakom. Že niekoľkokrát sme skončili na pohotovosti, alebo ja som zavolala záchranku, lebo bola vysoko a nedalo sa aj dole. Vďaka týmto vložkám do 2 týždňov, keď ich začala nosiť akože celý deň, sa jej tlak tak upravil, že ho má 120 na 60 väčšinou. Niekedy sa aj zdvihne, ale to je asi aj normálne. Takže tak, toto bola moja taká skúsenosť, čo sa týka mojej mamy. No a ja ich mám veľmi veľa tých skúseností, tak neviem, by som sa podelila, čo mňa veľmi prekvapilo a o čom som ešte asi možno nerozprávala, sú tieto vložky, anionové vložky. Ja, keď som ich začala nosiť pravidelne, že som ich mala celý mesiac, od rána do večera, tak som mala veľké výtoky. A predtým som mala výtoky a nikdy nemala. Aspoň som o tom nevedela. No a tie vložky aj mali taký čudný zápach. Myslela som si to, že je to normálne, však asi sú niečím napustené, alebo s kontaktou s mojou pokožkou, tak to doslova smrdeli. No až po mesiaci som vlastne prišla na to, že tie vložky začali voniať inak, teda tá vôňa bola prirodzená ženská. Takže to, čo išlo z toho tela, to bolo moje, čo tam bolo uložené niekoľko rokov, pretože ja som mala stále od decka zápaly močových ciest a aj teraz mám zlý moč, bielkovinu v moči. Tak verím tomu, že v pondelok určite idem s močom a verím tomu, viem to už teraz, že vďaka týmto vložkám, ktoré liečia do 17 cm do hĺbky, vďaka tomuto čipu, som sa určite vyliečila. A tieto vložky nie sú len pre ženy vhodné, oni sú vhodné aj pre všetkých, ktorí majú nejaké problémy, napríklad cysty, alebo hemeroidy, alebo prostatu. Jednoducho, ja už by som žiadne iné vložky nechcela. Naozaj. Potom mám takú skúsenosť, môj manžel, s týmito okuliarmi na oči. Ja ich nosím takto na hlave, ale mám ich stále. A môj muž mal taký úraz. On pracuje so sadrokartónom a spadla mu do oka fólia. No a išli sme tak na prechádzku a hovorí, že strašne ma to oko štípe, bolí ma to a proste sa mu nedá pozerať. Tak mu hovorím, tak skúsi tieto okuliarky, daj si na oči, vyskúšaj. Dal si okuliare a za chvíľočku, možno 10 minút, hovorí, vieš čo, dobre, super, už ma to nereže, už je dobre. No ale išiel na nočnú, okuliare nechal doma a keď sa ráno vrátil, tak mi hovorí, že mne to oko celú noc bolelo, svrbelo, ja som ani šoferovať nemohol, ja som si musel oko prikryť a tak som šoferoval auto a sa mi to vrátilo. Tak ja mu hovorím, však skúš, daj si okuliare, keď ti včera pomohli, tak aj dneska ti možno. Dal si okuliare a za chvíľku bolo
po tých jeho problémoch. Takže mu okuliare pomohli. Videl to. No a ešte k tým vložkám sa vrátim. Tiež mal teraz úraz. Môj muž je taký, že šikovný, on je taký robotný a furt na niečo sa mu pritrafí. Tak vstúpil na klinec. A 2 týždne samozrejme sa liečil. No a po 2 týždňoch už mali do roboty vyliečený, mi hovorí, ty počúvaj, mňa tie nohy tak strašne bolia. A čo jak to, však tie nohy ťa už dávno neboleli. A nosíš vložky? Hovorí, nie, vidíš, tak ja som mal úraz, ja som tie vložky nenosil. Takže sa mu tá bolesť tých nôh vrátila zase. Vieme, že keď nosí vložky, tak beha ako mladenec, keď nenosí, tak naozaj akože krýva. Bolo to vidno, že jednu nohu tak poťahuje, ako chodil bolestivo. Takže toto. No a ešte taká moja najlepšia, neviem, či môžem toľko hovoriť, ale môj top produkt je aktivátor buniek. Ten tu nemám, ospravedlňujem sa, jak kto si má, tak ukáže, ale proste tá vecička mi zmenila život, pretože každá žena si povie, že moje vlasy, koruna krásy, že? A ja som mala akože dosť riedke vlasy, aj také nepekné, a šedivé. Hlavne boli celé šedivé. A viete, keď je šedivý vlas, tak je celý taký zlý a taký ucapnutý. No a vďaka aktivátoru buniek veľmi rýchlo mi začali vlasy nielenže rásť všade po celej hlave, lebo to som cítila, keď som si takto urobil. Aj teraz mám takého ježka, takže stále rastú nové. Mám také také už veľké od augusta a začínajú byť čierne. Takže po mesiaci mi začali rásť krásne čierne vlasy, tak to ma veľmi, veľmi prekvapilo. No a tak ja by som dala slovo aj iným dievčatám. Poprosila by som moju prvú registrovanú z Írska, Mariku, a chcem ešte povedať, že ja som veľmi hrdá na svoj tím za to, že sa takto chcú podeliť s vami so svojimi skúsenostiami a vďačná som im za to. Tak dám slovo Marike Kucerovej. Ďakujem za slovo. A ja som rada, že som tu, že tu môžem byť v tejto spoločnosti a že si ma oslovila. A moje meno je Marika Kučerová, ja žijem v Írsku a venujem sa viede od augusta asi. Keď mi Majka poslala video, ktoré som si pozrela, a chvála Bohu, že som si ho pozrela, lebo akurát som mala veľké bolesti nôh, vlastne jednej nohy, a nemohla som chodiť, nemohla som došliapnúť na tú nohu vôbec. A ako náhle som si dala tie vložky do topánok, ktoré už aj Majka ukazovala, mne v momente prestala bolieť noha. A čo som mala jednu takú skúsenosť, že ja som od radosti aj zabudla, že tie vložky si mám iba akože postupne zvykať na ne. A ja som ich mala zo 45 minút a mne sa začala točiť hlava. Vtedy mi prišlo, akože ma napadlo, že proste tie vložky ja si musím dať vonku, lebo mne je zle. No ale potom som si postupne zvykla a teraz už ich mám stále, akože bez toho už ani nechodím nikde. No a ďalšia moja skúsenosť je s týmito okuliármi špeciálnymi, ktoré používame keď pozeráme do počítača alebo do telefónu, stále pozeráme, a najlepšie mi pôsobia pri šoférovaní. Veľmi rada ich nosím aj v noci, keď tie svetlá svietia, takže tieto okuliare chránia oči. A tým, že aby sme vedeli, že tieto sklá sú špeciálne, tak každé okuliare majú takúto kartičku a takéto svetielko, s ktorým vieme zistiť, takýmto svetielkom svietime na to s takým modrým a to vidno, tam, kde je sklo, tak bude vidno, že proste tam zostalo biele. Neviem, či vidno. Tuto riadne vidno, že proste tam sa to zafarbilo. A ďalšou zaujímavosťou na týchto okuliároch je grafénový rám. A veľa ľudí sa bojí, že grafén, lebo počuli o graféne, ale toto je celkom niečo iné. Toto máme na hlave alebo na očiach a grafén je veľmi nápomocný. Je to ľahká a silná, to je silnejšia ako oceľ. Takže tieto okuliare ani zlomiť sa nedajú. To môže aj auto potom prejsť a nezlomia sa, nič sa im nestane.
A ešte môžu sa využiť napríklad, že nabiť pohár vodou, dať do pohára s vodou toto, namočiť tie okuliare a potom vypiť ten pohár, vlastne tú vodu. Je veľmi nápomocná a dodá nám energiu. A tieto okuliare sa môžu ešte na noc vložiť do chladničky a tam tiež bože, ako to má povedať Ježišmária, neviem to povedať. Ionizovať. Ionizovať, no, také... Ionizovať. Dobre, tak som sa už zakoktala. Práne Bože. No a tieto anióny pôsobia okolo našej hlavy na 30 cm a tým pádom čistia ten vzduch. Takže tie vírusy a baktérie sa nedostanú ku nám. A toto som sa presvedčila aj teraz v decembri. Ja som veľa cestovala lietadlom, autobusom, vlakom. Každý kašľal, kýchal okolo mňa a ja som tieto okuliare buď mala na očiach, alebo na hlave, takto vyložené, alebo tuto som ich mala. Ale ja som nebola chorá. Takže akože ma to chránilo. A tieto anióny, napríklad v byte máme 40 až 50 aniónov na centimeter kubický. V meste okolo 700 na centimeter kubický a v prírode je okolo 5000 aniónov na centimeter kubický. A tieto okuliare majú okolo 1000 až 2200 aniónov na centimeter kubický. A anióny to sú vzdušné vitamíny proste. Že to potrebujeme pre svoje zdravie. Takže som rada, že som sa dostala akože do tejto spoločnosti. A ešte to, že odvtedy, ako ja používam tieto vložky, aj anión, vlastne tieto okuliare, ja som nemala bolesť hlavy. Takže teraz to jedno druhým to súvisí, akože neviem teraz, čo viac účinkuje, ale obidve účinkujú veľmi dobre. Takže som rada. Ďakujem. Mikrofón máš zapnutý, či nemáš zapnutý? Pardon. Ja by som poprosila o linku. Neviem, keď som to vypla. Áno. Môžem? Srdečne vás zdravím všetkých tí, ktorí ste tu a budem rada, že môžem aj ja prispieť svojou troškou alebo svojou skúsenosťou. Mám ich viacej, tie skúsenosti, ale sa zameriam na to, čo je také najdôležitejšie, lebo však máme rôzne spoločnosti, máme rôzne prístroje, ale prístroj, ktorý už tu bol spomenutý, aktivátor, je naozaj jeden výnimočný. To je moja téma. Ale skôr, než začnem, tak prepáčte, ja som dneska otočila Liptov, takže vyše 350 km mám za sebou, odšoférovaných, nie odsedených. Tak preto mám na sebe aj túto energetickú šolu, lebo ráno ešte bolo v poriadku, ale v priebehu dňa ešte som sa aj vnúčatám venovala, bola som s nimi aj sa kúpať, takže dosť to bolo náročné pre mňa. A keď som prišla domov, tak som bola veľmi unavená a hlavne trapézy, takže som si túto štolu energetickú, ja to takto trošku rozprestrem, ktorá je v skutočnosti tiež unikátna a takéto nikto nemá. Preto som si ju dala, lebo jednak nabíja energiu a stiahuje mi dole tú bolesť, ktorú som mala v trapézoch, alebo aj vôbec už do hlavy mi to išlo. Lebo som nestihla si ísť ani ľahnúť, nestihla som sa s týmto aktivátorom, pretože ten tiež úžasne pomáha. Poviem vám, na čo ja používam. A teda toľko by som chcela akože k tomuto celému povedať. No a zameriam sa teda na jednu vec. Ja som už o tomto aj hovorila v minulej skúsenostiach, že som mala veľký problém. 2,5 mesiaca som doslova trpela, v bolestiach som bola s chrbticou, celou chrbticou. Ja som si myslela, že to mám iba zápal sedacieho nervu, o tom som už hovorila, ale až po 2,5 mesiaca, keď som už išla na MR-ko, vtedy sa zistilo, že mám 6 mm výrez medzi 4 a 5 v chrbtici. A tam je vlastne práve ten sedací nerv, preto som mala také ukrutné bolesti.
A neskutočné to, čo ja som akože nechcela ani veriť tomu, že ako je to možné, že razom som vstúpila na vložky do topánok, ukazovala ich Majka Putalová, aj zároveň aj ostatné, samozrejme aj tie okuliare som si založila, ale bolesti mi už aj vtedy prešli. Ale keď som vedela, že ja mám výrez bolesti som nemala, ale ten tlak tam v chrbtici bol. Nemohla som sa prudko pohybovať, ale našťastie, že som nemusela lieky brať. Po 2 týždňoch, keď mi prišiel tento aktivátor, tak som si začala svietiť už tzv. Systémovo na pohybový aparát. K tomu máme aktivátor kníh, takže každý si to vie pekne naštudovať alebo si to so svojím známym prebrať, že čo má svietiť, ako má svietiť, lebo je to dosť dôležité, ako vlastne my prebudíme bunky. Čiže aktivátor preto, lebo aktivuje tzv. Spiace bunky, alebo tie, ktoré sú v úzadí a tie patologické, alebo proste tie bolestivé spazmy, tie účinkujú a tie nás akože bolia. A keď bolí niečo, tak to je najhoršie, čo môže byť, lebo choroba, diagnóza, my sa s ňou stotožníme, ale len nech nebolí. No a keď bolelo, tak ja som si dokonca celú tú chrbticu nielen teda elipsovitým spôsobom, kruživým, alebo takým strunovitým, celý chrbát svietila, ale som sa zamerala rovno na tú chrbticu tam v tej časti pod driekovou časťou a svietila som ale krátko, nie dlho, lebo som cítila tam tlaky. Čiže keď vy prebudíte tie bunky alebo začnete ozdravovať, pretože ten aktivátor v skutočnosti ozdravuje, a ak cítite nejakú nepohodu, treba prestať alebo prejsť niekde inde a opäť o nejaký čas sa zase vrátiť. Čiže netreba hneď násilne okamžite. Mne to trvalo potom 4 týždne, že ja som sa ale úplne zbavila všetkých bolestí. Tým, že ma chrbtica nebolela, ja som mohla už v záhrade kosiť, som mohla robiť všetko, zohýnať sa, a dokonca som postupne sa učila na kroky, pretože táto spoločnosť nás platí, dá sa povedať, za to, keď chodíme tých 10 000 krokov, alebo aj 6 000, vtedy padne 5 eur a pri 10 000 krokov padne 10 eur každý deň a v sobotu, nedelu sú príplatky, bonusy, a dokonca keď nepretržete, chodíte, tak ešte viacej, do 500 eur to vlastne je do cashbackového účtu, ktorý je váš, ten účet, a vy z neho môžete čerpať na zľavy. Pozor, ak nemáte ten cashbackový účet naplnený, tak nemôžete si so zľavou kupovať tieto produkty. A zľavy sú úžasné. Vrátim sa naspäť ku tomuto. Už mi je aj teplo. Vrátim sa naspäť k aktivátoru. Ja vám to zapnem. To bol prvý stupeň. Druhý. Tretí. Svieti sa tým, alebo fúka, že sa pohybuje pomalými kruživými pohybmi v smere hodinových ručičiek. Pomaly preto, lebo je predsa len hrejivé, ale niekto znesie, napríklad to má non-stop studené nohy, tak mu veľmi dobre padne aj tá horúca časť, horúci vzduch a tým si vlastne môže svietiť. Ináč pri aktivátore je ideálne, keď sa svietí jedna ruka, teda dlaň, aj druhá, aj vrch ruky, potom ľavá najskôr, pretože podľa čínskej medicíny najprv ľavá strana prijíma tie informácie, tohto prístroja napríklad, a potom pravá ruka, ľavá noha, teda podošva, aj pravá noha takisto. A potom môžete ísť, keď idete na celotelové, teda tak začínať hlavou, svietiť si, neviem, či mi dôjde, svietiť si pomaly kruživými pohybmi, tak špirálovite, proste nad hlavou a ísť dole ku zadnej časti hlavy a potom pokračovať na chrbtici. Keď vám nemá kto svietiť, tak to na inú tému, lebo to teraz nemôžem ukázať, že ako sa dá aj keď nemáte, kto by vám posvietil, tak sa dá aj napriek tomu, lebo vieme celú časť tela si posvietiť, len práve chrbát, kde je lopatková časť, tak tam je to veľmi náročné. Ale teda som si dala do poriadku, čo sa týka tej chrbtice, a to som bola úplne unesená, že môže byť takéto, lebo ja mám ináč liečivú lampu, ale tá mi nepomohla. Táto mi pomohla práve na ten výrez.
A iné také drobné skúsenosti, že napríklad dcéra mala zapálené oko, pravdepodobne pomaranč čistila a dotkla sa oka, no proste to bolo hrozostrašné. Iba mi ako odfotila, hneď som jej povedala, pretože aj ona má aktivátor svieci, ale len 5, maximálne 10 minút na prvom stupni, aby sa to neprehrialo a keď je kontakt hneď na pokožke, alebo hlavne na hlave, alebo tak proste akože na tej citlivých miestach, tak len prvým stupňom, pretože tam fúka aj vzduch a tým pádom nepáli natoľko. Po prvom posvietení už sa jej to zmiernilo, no nie okamžite, ale po takých ďalších 5 minútach mi odfotila a som jej povedala, ešte ráno si posvieť, pofúkaj 5 minút a potom mi odfotila, že úplne v pohode. Vidíš, vravím, nemusela si po lekárov utekať, nemusela si trpieť tými bolestiami, lebo oko, keď a okolie oka boli, je to nepríjemné. V rámci 2 dní mala ďalšiu skúsenosť moja dcéra, že chlapček vnúčik začal v noci kašľať. Tak nechcela ho budiť, ale napadlo ju, že však aktivátorom sme už to preberali, čo všetko sa dá riešiť, tak iba ho odkryla a tak cez pyžamko a iba na prvom stupni ho 10 minút svietila, hornú časť aj na tváričke trošku z takej väčšej vzdialenosti a hlavne hrudný kôš kruživými pohybmi. Predstavte si, že do rána úplne prestalo to kašľanie, ale musím povedať, že ako skoro to prišlo, tak skoro to aj odíde. Čiže keď má niekto dvojtýždňový alebo nejaký chronický, tak to zase na jedno svietenie taký zázrak to nie je. Neviem, ak bude, tak podielte sa s tým. Toto boli také skúsenosti, ešte také odraniny, čiže tento prístroj, keďže on je aktivátor buniek, a takéto ešte, ja som to v živote nepočula a preto som si naštudovala ešte predtým, keď som to išla už dostať, že je to vlastne kvantová fyzika, ak máte k tomu vzťah trošku, ale to sú terahertzové žiarenie. A tie majú veľmi hlboké, teda veľmi systematické, zamierené tie lúče, ktoré naozaj ozdravujú. A predstavte si, že má takú schopnosť, pán doktor, neviem, či je doktor alebo docent, to je jedno, Kališčák nám to vysvetlil, že práve tú spiacu bunku, tá, ktorá je ako keby spiaca, no tak ako obrazne povedané, ale tá, ktorá je v úzadí a nefunguje dobre, tak ju práve týmto preberie. Toto žiarenie ju preberie. A zaujímavé je, že tie patologické, tie choré bunky odstráni. Tie nemajú šancu. Dôležité je tu ale povedať, že to sa všetko koná v tom organizme, teda to je pod vedeckým, z Izraela nejaký vedec takisto to vyslovil alebo vysvetlil, že ako funguje. Aktivuje sa bunka len vtedy, keď má dostatok vody. Čiže dôležité je, aby ste pred svietením alebo pred fúkaním 10 minút predtým vypili minimálne 1 pohár, 3-decový pohár teplej vody. Proste naučte sa stále teplú vodu piť, lebo teplá voda má účinky liečivé a to bož, keď vlastne ju vypijete pred týmto svietením, tak okamžite sa dostane, nemusí sa prehrievať v organizme, dostane sa tam, kde treba cielene a keď sa dostane k tomu tento aktivátor alebo to žiarenie, tak prebudí tú bunku, bunka nasaje tú vodu a už má vyhraté, pretože sa začne liečiť. Vypustí, alebo vlastne ozdraví sa tým, že pôjdu preč tie nedobré látky z bunky, očisťuje sa a tie ostatné bunky nemajú šancu. Je to všetko na molekulách vody, ktoré vnikajú do tej bunky. Je to 6 molekúl vody, ktoré sú ako 2 ihlany proti sebe postavené. To nejdem vysvetľovať, lebo to je už vlastne do fyziky. To nám netreba vedieť. Dôležité je, že nám to pomáha. A ešte poslednú skúsenosť vám poviem, že 6. januára, keď boli Traja králi, sviatok, tak som mala veľkú traumu. Som si myslela, že oddychnem si, že nebudem musieť nič robiť. Tak som narábala s mojím manželom. Prečo? Ráno vyšiel vonku zo sprchy a zrejme neumytý, nedobre utretý, no to je jedno, proste vystúpil vonku zo sprchy, kde je 20 cm schodík a spadol komplet taký, aký je, 140-kilový chlap, podotýkam, že som nevedela ani do kúpeľne vojsť, ale keď som videla kopu krvi, tak som sa veľmi zľakla. Ja krv nemôžem ani vidieť. Musela som sa prekonať a vlastne on si rozbil hlavu, zadnú časť hlavy, ale to bol veľký rez pozdĺž celej tej guľatej časti hlavy, lebo on narazil na
rozbitú alebo odštiepenú kachličku na cokliku dookola. A to som nevedela hneď, lebo ja som bola v takom strese tiež. Až na druhý deň som to išla kontrolovať, ako sa to mohlo stať, pretože ten hrubý, alebo teda hrubý, dlhý a hlboký rez, plno krvi bolo. Ja som myslela, že teda zavolám RZPčku, alebo že ideme do nemocnice, že ho dáko pozbieram, aby sme išli, že to treba zašiť. Každopádne, lebo veľmi to krvácalo a veľmi veľký rez to bol. Ani počuť nechcel. Jednoducho som mu to odfotila, vrajím, pozri sa, to musíme ísť k doktorovi. No nechcel, no tak riešte chlapa takého veľkého. Tak som ako rozmýšľala, že čo? V prvom rade som pozbierala všetky, ani neviem, odkiaľ som to vedela, jednoducho som ho posadila a som ho začala iba to krvácanie, ktoré bolo, tak som mu ešte vtedy nesvietila, lebo som si uvedomila z nejakého kurzu, asi som si zapamätala, že proste treba nechať to vykrvácať, len to utierať, aby to vlastne tá krv pomôže tomu, aby sa tam tie niektoré bunky, ktoré sú poškodené, aby sa očistili, uzavreli a vlastne, že sa oni budú hojiť prakticky. Tak som čakala dovtedy a utierala stále, kým mu nešla až taká vodička. No to bolo asi tak po 2 hodinách, nebolo to hneď. Takže týmto som hneď nešla do toho. Odporúčam vám nie hneď, preto lebo toto má schopnosť hneď uzatvárať, stiahovať, takže netreba sa ponáhľať. Ja som mala ale taký sprejík s kolonoidným striebrom, alebo teda niečo, čo dezinfikovať. Štípalo to veľmi, povedal, tak nechcel si dať zašiť, tak musíš vytrpieť. No a keď sa mu už ustálilo, že už teda iba trošičku slzilo i vychádzalo vonku, samozrejme, že som hneď zobrala aktivátor, ale na jednotke, na tomto, som svítila len teda 10 minút. V pohybe, ani nie kruživým, ale hore, dole pomaličky som pohybovala a svietila. Už na vidom oči som videla, že už sa to tam niečo napravo, ako keby sa sťahovalo. Lebo to bolo, celá pokožka bola rozrezaná prakticky. Nechali sme to tak, nedovolila som mu ani si ľahnúť, musel sedieť, prestal komunikovať, proste bol čudný, ale teplú vodu som mu stále dávala. Napadlo ma, že to bol iste otras mozgu. Našťastie, že som mala doma, neviem, či to viete prečítať, si tieto kapsulky Reishi huby, teda linci sa to volá, ale z Reishi huby je to vlastne. To sú takéto malé kapsulky, 2 sú takéto, 24 kusov je v nich, tak hneď som mu jednu dala. Ani to som nepreháňala, lebo aby kto vie, čo bude, aby som nepoškodila som. Práve naopak, veľmi dobre som to urobila. A večer asi neviem, proste to bolo už podvečer, som mu ešte raz pofúkala týmto, len som mu navlhčila zase tým kolonoidným striebrom, aby to nebolo úplne suché. Keď iné nie, tak aspoň destilovanou alebo čistou prevarenou vodou, aby sme nie to suché tam svietili, aby tá voda, ktorá síce ju má znútorne, ale aj zvonku treba, aby to nevysušovalo. Takže na vidom oči to bolo úplne pekne stiahnuté. A viete čo, tú vložku anionovú, čo ukázala, mám ju a nechcem sa už nahýnať, tak som tú anionovú vložku slipovú, obstrihala som ju a nalepila som ju na vankúšik, taký vankúšik, ktorý vlastne, aby snímal, aby ešte krv tiekla, obmotala som mu okolo hlavy. Samozrejme, tú anionovú vložku, ten čip treba navlhčiť, len vtedy vlastne sa uvoľňujú z toho strieborného čipu tie anióny. Všetko je aniónové, všetko vlastne úžasne pomáha. A to chcem povedať na záver, že táto vložka na ráno, keď sme už ako otvorili, tak bola celá hnedá, svetlo hnedá, čiže mu tom ešte stále niečo vyťahovalo, našťastie, ale to bolo. Ja som to zverejnila v telegramovej skupine, tak ak kto vás pozval, nech vám to ukáže. Nie je to dobrý pohľad na to, ale som to dala, aby to bolo dôveryhodné. A teda už som mu viackrát ani nesvietila, ale potom som až zistila, že ešte mal aj druhú udreninu, ale pod rovnou mal ešte aj kolmo. To bolo také zdúrené, len našťastie neotvorené, tak som mu ešte to potom svietila. A vďaka tomu, myslím, že ten otraz mozgu mal a ten veľký rez mal. A na druhý deň ani nie 24 hodín a takto sa to krásne vďaka aktivátoru. Takže v skutočnosti každému odporúčam. Je to investícia, môžem povedať, že na celý život. A
nie to som chcela. Dokonca sa dá aj rozobrať, že sa dá vložiť do sáčka alebo so sebou na cesty a môžete to kedykoľvek, čo vás zabolí, kde zabolí, posvietiť. Stačí pár minút, cielene a veľmi, veľmi dobre si budete pochvaľovať, že ste túto investíciu urobili. Takže o aktivátore len básničky viem hovoriť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Na záver sa predstavím, sa volám Olga Migrová, lebo napadlo ma, že som na začiatku nepovedala. Volám sa Olga Migrová, som z Rimavskej Soboty a ja som prvú informáciu dostala od Mariky Kučerovej, ktorá predo mnou hovorila, pretože s tými bolestiami, čo som mala tej chrbtice. Takže vedela by som veľa o tom hovoriť, ak máte záujem, viem vám poradiť, ale zatiaľ toto je všetko z mojej strany. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ahojte. Olinka, ďakujeme ti, bolo to veľmi výživné. Ja by som poprosila našu Elenku Stachovu. No, som sa pripojila, dobre? Áno, ale teba nepočujem. Aha, ty si vypnutá, dobre. Áno, dobre, v poriadku. No, ja začnem s tými korekčnými vložkami. Neviem, jak som to... Tak. No, na nohách mám, ale veď ste ich ukazovali, že ako mne to veľmi pomohlo. Ja som 2-krát operovaná. V Ružomberku som bola v nemocnici, vo vojenskej nemocnici ako už doma. A tieto korekčné vložky mi veľmi pomohli na kríže. Ja odvtedy ťuk, kríže ma absolútne nebolia. Potom ako vekom sa mi začali zasekávať kolená, ešte aj, jak sa to povie, na nohách, jak sú kotníky, tam sa mi začali zasekávať nohy. A keď som robila niečo v kuchyni, tak strašne ma bolelo medzi lopatkami. Tak to som zistila hneď, že od toho nehovorím, že z jedného dňa na druhý, ale časom, toto som zistila, že lieky nosím v kabelke stále, ale ja som ich odtedy nepoužila na bolesť. Ani som nemusela pohotovosť, lebo ja som mávala také stavy, že proste zaseklo ma to v posteli a ja som nemohla ani kričať, ani otočiť sa, ani hýbať sa, nič. Musela prísť proste pohotovosť, streknúť mi obstrek a potom som mohla sa dostať aspoň na kolená, proste aj na vece alebo tak. A bez liekov to nešlo. Kvapiek, tranabene som nabrala až. Ale čo som zistila veľmi také dobré pre mňa, že tuto my bývame ako na chate a susedu mám tam ale 100 schodov hore, tak v kopci býva, tak ja som vždycky musela odpočívať aspoň 4-krát po tých schodoch. A teraz ja ich výjdem na 2-krát. A samozrejme raz si musím oddychnúť, ale proste to som zistila hneď, že to dýchanie sa mi upravilo. Už sa mi potom smiala, že chodím jak srnka už k nej. No tak to je také dobré. Potom, čo som mala, to je všetko k tým vložkám, mala som škaredú popáleninu, liečili mi to v šaci a pol roka, z toho mi proste na dorze nohy. A dostala som silný zápal, odumrela mi kostička, no ja som to videla na rentgene, že čo mi spôsobuje takú bolesť na palci. Aj sa mi začala tak ťahať doprava, topánky som vysoké, musela všetky teda dať preč, ale práve, že tieto vložky, to už vidím, že palec mám úplne rovný. Ja som nemala tu, jak sa povie, ten halux, len proste problém s tým palcom. Operovali mi ho, že sa to musí odstrániť, tak mi kúsť palca tej kosti odumretej mi dali preč. No a čo som zistila tiež, že teda super, začala som používať tieto peptidy, ale tak po troche, lebo mi to moc nechutilo. Ale veľký prínos mi to ako prinieslo a hlavne som to vysypala. A hlavne som to zistila na tom palci. To som zistila asi týždeň dozadu,
že ten pálec, čo sa mi narovnal, ale ja konečne ho môžem aj hýbať s ním, dole, hore, čo predtým sa mi nedalo, a teda keby som to aj chcela, že s rukami to spraviť, tak to bola ako bolesť. To aj pri topánkach, že musela som mať len kožené a musia mi sadnúť topánky, že veľmi dobre. Takže to je taká spojitosť aj s tými korekčnými vložkami. Takže to je super. A tieto dve veci som mala prezentovať, ale musím povedať ešte, že kto mal napríklad krvácanie do sklovca, ako som mala ja som začala teda aj ten gel používať kvôli spevnenú ciev. To mi Adam pomôže. Uvidíme ešte, lebo kontroly mám teraz stále. Ale z toho krvácanie do sklovca nevidela som na oko mesiac. Potom to mi vysvetlili u doktora. Potom sa tá krv začala proste zhlukovať. Tak som videla také, ja hovorím, že milióny, ja neviem, koľko ich bolo. No strašne veľa takých čiernych bodečiek. Možno, že aj niekto má, že také čierne, ako keď sa díva, také čierne bodky, to je vlastne tá zrazená krv. A ja prvý raz, keď mi Majka, sme sa stretli v kaviarni, skúsila som si tie okuliare a ja som hneď zacítila, že keby mi mizli tie bodky, to vlastne tá zrazená krv. A ja som ich mala strašne v tom pohľade veľa. No a ešte mám, ale to je nič proti tomu, čo proste som mala. Takže aj tie okuliare nedám dopustiť, i keď ja ich nemôžem nosiť, ako neviem ich nosiť okuliare na okuliare kvôli dioptriám, nosím ich ráno pri káve a proste kým nepotrebujem ako ostro vidieť. No takže aspoň také 3 veci, ale ináč skúšame aj s manželom všetko. Teraz behá stále, kým sa dostaneme k zubárovi, ten čip z hygienických vložiek používa na zub. Konečne sa vyspí, dáva si ho medzi ďasno, no a hneď hovorí, no jak si ho dá, tak mu to zafunguje a môže spať v pohode, lebo som mu dala, hovorím, keď bude ozaj bod boleť aj tabletku proti bolesti, ale ako super, no kým sa dostaneme k zubáru, lebo to tiež nie je sranda. Behali sme po zubáro, čo sú púchové, no lenže bohužiaľ, skúste za 2 mesiace. My neberme nových pacientov, proste je problém. To rozpúšťajú v širokej miske. No, joj, a ešte mi kričí manžel, že na ten peptid, lebo on mi to vždycky ráno, kým ja ešte spím, rozpúšťa. Aby som to mala nachystané, tak hovorí, treba to rozpúšťať v širokej miske, že tým sa to rýchlejšie rozpustí ako v malom pohári. No to je taká vychytávka. No, toto je všetko. Ďakujem. A rada počúvam proste tie druhé skúsenosti. Ďakujeme, Elenka, bola si úžasná. Tak ja poprosím ešte našu Máriu. No, už som tu. Vidíte ma, počujete ma? Dobre, tak. Dobre, tak dobrý deň. Volám sa Mária Šikulincová. Bývam v Trenčianskych Tepliciach. K Viede, v spoločnosti Vieda som sa dostala k týmto produktom vďaka Majke Putalovej, lebo som videla jej reklamu na zubnú pastu. Hneď ma to zaujalo, lebo odjak živa nejak som taký človek, že inklinujem k takým tým produktom prírodným, takýmto veciam. Tak som sa nejako prihlásila Majke. My sme už predtým nejak komunikovali, sme boli akože na Messengeri a tak ďalej. A tak teda mi vysvetlila nejaké veci o produktoch, o marketingu a tak ďalej. Veľmi ma to zaujalo a teda hneď som išla do toho.
Takže vo Viede som, neviem presne, či od oktobra alebo novembra, presne to neviem, ale som veľmi spokojná, hneď som si objednala nejaké produkty, samozrejme hneď to boli vložky, toto pánov okuliare, aktivátor buniek, tieto produkty úplne zbožňujem, milujem. To boli moje prvé produkty, čo som si objednala, ale o tých už hovorili kolegynky a majú veľkú pravdu a sú úplne úžasné tie produkty. No ale ja vám teda chcem predstaviť ďalšie produkty od spoločnosti Vieda, ktoré sú takisto úplne vynikajúce. A je to napríklad, vidíte ma, tu som zabalená v saune. Nemám ju teda zápatu momentálne, lebo by som sa uvarila, ale jednoducho som šťastná, že som si túto saunu výbornú domácu zadovážila, pretože hneď ako mi prišla, som ju vyskúšala samozrejme a som z nej úplne nadšená, pretože tuto vám chcem ukázať, že táto saunička vlastne má aj takéto liečivé kamene. Myslím, že turmalinové sa to volá. No a ďalej, také výhody tejto sauny sú tie vlastne, že máte ju doma a nemusíte nikam chodiť a platiť drahé peniaze za sauny, že keď chcete, ste unavení alebo nejak sa cítite chorlavo alebo niečo, tak si sadnete do tejto sauny doma, pekne v kľude, keď prídete z roboty alebo ja neviem odkiaľ a pekne sa vlastne vysaunujete a cítite sa úplne fantasticky. Pretože sú tu aj tieto liečivé kamene, ktoré vám hrejú nožičky a teraz v zimnom období je to veľká výhoda, že keď prídete uzimení zvonku, tak sadnete do sauničky a hrejete sa a je vám úplne fantasticky. Veľmi veľká výhoda teda tejto sauny je, že teda ja mám takú skúsenosť s ňou, že od nového roka som schudla 5 kg s touto saunou, ako sa saunujem. Takže viem, že tuky z tela odchádzajú a vlastne aj zlé toxíny odchádzajú, čiže telo sa lieči a vlastne to telo sa aj tak ako keby obnovuje, alebo ja neviem, ako to mám povedať, že vyjdete z tej sauny ako znovu zrodení. Akože to je niečo neskutočné a jednoducho idete si do tej sauny, kedy vy máte čas, kedy chcete a nie, že kedy, ja neviem čo, musíte behať kade, tade a to platiť veľké peniaze, máte ju doma a naozaj je vynikajúca, je super a teda ten materiál je taký, z takého materiálu je vyrobená, ktorý naozaj veľmi pomáha. Je tam to červené žiarenie, sú tam tie prospešné anióny a tak ďalej. Na týchto aniónoch je vlastne, to sú, dá sa povedať, všetky tieto produkty spoločnosti Vieda postavené na týchto akože prospešných aniónoch a takýchto veciach. Takže naozaj tento produkt je úplne úžasný. No a ešte vám chcem teda dať do pozornosti tieto dva produkty, ktoré som zadovážila vlastne pre svojho partnera a pre seba, pretože môj partner má problémy s kolenami, no tak som mu teda kúpila takéto, dostal to na Vianoce ako darček od Ježiška a jednoducho strašne ho bolievali kolena. On bral lieky, dával si masť a neviem čo, 1 500 000 už eur na to minul. Stále som mu chodila kupovať do lekární tieto mastičky a od bolesti a neviem čo a nič mu nepomáhalo. A dal si tieto nakoleníky a jednoducho mi povedal, že išli sme na prechádzku a tak, a hovorí mi, že vieš čo, že mne tie nakoleníky normálne pomáhajú, že ja som ti neveril, akože ako chlap nie, ale že fakt, a ja som aj videla, aj vidím na ňom, že keď ich má akože na sebe, tak oveľa lepšie chodí.
Takže veľmi mu pomohli, odtedy nebere lieky, mastie, nič, bere len teda dáva si tieto nakoleniky. No a ešte tento nákrčník, vlastne on má také, ako máte možnosť vidieť, také akoby magnety alebo niečo. A ja keď napríklad, mám problémy s krčnou chrbticou, tak ja keď v noci, dajme tomu, mi začne trpnúť ruka alebo niečo, že niečo robím a tak viac si ju namáham, alebo pravú ruku aj som mala zlomenú, tak akože tá ma začne bolieť, tak ja si dám tento nákrčník a normálne behom 5-10 minút zaspím ako babetko, ruky prestanú trpnúť všetko a spím a na krku cítim, úplne ma to až tak páli a hreje a tak nie je dobré, že to by ste neverili. Takže úplne super tieto veci. A fakt musím pochváliť všetky tie výrobky a mohla by som 1 500 000 skúseností tu povedať o tých všetkých výrobkoch a ešte o mnohých ďalších, ktoré mám, ale nemám toľko priestoru. Dám priestor aj kolegyňam a jednoducho, ale aj fakt, tieto všetky produkty spoločnosti Vieda sú úžasné a jednoducho tieto, čo my máme tie skúsenosti, hovoria o tom sami o sebe, že fakt sú vynikajúce tie produkty a veľmi pekne ďakujem Majke Putelovej, že som sa mohla dostať do tejto spoločnosti. Ďakujem, srdečne ďakujem. Ja ďakujem tebe a všetkým dievčatám za dnešný taký výkon, dievčatá váš. Veľmi si to vážim, že ste dostali odvahu a povedali nám, porozprávali, lebo to nie je také jednoduché. Musíte uznať, že je to ťažké niekedy, že? Takže to bude asi všetko na dnes. Neviem, už tu asi nikto není. Oxy? Môžem ešte ja poprosiť o slovo? Prosím. A nech sa páči. Volám sa Dušan Fedorov. A teda môžem, pani Mária pred chvíľou hovorila o tých bandážach kolenných, o pásovej bandáži, o krčnej bandáži. Ja ju mám práve na krku. A môžem vám povedať, že mal som po operácii očí vo februári 2024 veľké problémy s migrénou. Bolela ma veľmi hlava. Nevedel som, čo mám urobiť. Išiel som neurologičke, tam ma poslala na MR-ko. Na MR-ku zistili, že čo ja viem čo. Dala mi hrst liekov, prosím vás pekne. Ani som ich z lekárne nevybral, pretože som dostal túto krčnú bandáž a tá vyriešila všetko. Takže asi tak, páni doktori, ďakujem vám za vaše chémie, ktoré ponúkate cez farmaceutický priemysel. Ďakujem, neprosím. Úžasné, vynikajúce, môžem potvrdiť, je tá bandáž fantastická. A takisto tieto kolenné bandáže. Ja som minule robil tiež krátky vstup a ukazoval som po koľkých? 4 dňoch som dokázal urobiť znovu drepy. Ľudia, ja som nevedel na kolena, ani ja som sa nevedel ráno z postele, keď som vstal, rozchodiť. Dnes je to úplne niekde inde a úplne iný level. Ja môžem ísť hrať futbal, ktorý hrať neviem, ale sa to naučím. Takže toľko za mňa. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Ingrid Kolárovej a ďakujem Oksanke, ďakujem Tinke. Úžasné baby ste. Veľmi pekne ďakujem za to, že sme sa do tejto spoločnosti dostali. Ďakujem. Ďakujeme aj vám. Mari, ja vám Oxy? chcem povedať. Ja mám takú radosť, keď vás všetkých počúvam. To je fakt, ja by som ešte zo 2-3 hodinky počúvala vaše skúsenosti, pretože nemáme času stretávať sa takto offline, naživo. Je to také vzácne teraz, lebo není času. Ale dovolte mi pripomenúť pár produktov, ktoré určite mnohí z nás už aj vyskúšali, mnohí nie. A to sú naše elixíry z Cordycepsu. Ja ich som zobrala vám všetky 3 krabice, ako aby ste videli, ako to vyzerá. Pretože to, čo dneska naši kolegovia, naši partneri alebo aj klienti registrovaní ukázali, to sú tie základné produkty, ktoré všetky
viac menej ich hneď kupujú ako prvé, pretože my ich ako prvé aj radi odporúčame, pretože naše telo, naša kostra je najdôležitejšie a samozrejme aktivátor, naša zázračná palička, taký novodobý teplomer. A okuliarky to už ani nehovorím, ale viete, s týmito produktami, ktoré teraz vám ukážem, takéto 3 krabice, ja som sa zoznámila až na 3. mesiac po registrácii. Fakt. Lebo som mala aj iné nejaké vyživovky, takto to vyzerá v tých krabicách. Aj som ich ešte míňala z tých predošlej firmy, čo som mala nejaké vyživovky a tak ďalej. No, až potom som sa konečne dostala k našim elixírom. Teraz vám ukážem, ako aj vyzerá tá fľaštička, takto sklenená fľaštička, taký špeciálny uzáver medicínsky. Čiže nedá sa to otvoriť ručne, nedá sa to jedine paličkou, ktorá je priložená v takom hygienickom obale. Otvoríte, prepcháte a pomaličky si to cuckáte. Reálne, ja som počula o tom tiež všelijaké zázraky na video od iných cudzích partnerov, nie od našich, lebo sme začínali kedysi, nemali sme skúsenosti, ale prvýkrát, kedy mne tento produkt pomohol, keď ja som si to objednala a stále som to nemala otvorené. A jedenkrát som prišla domov, veľmi neskoro po práce, vtedy som ešte pracovala na 12 v obchode ako v jednom, a bolo to 9:30 a z chuti som zežrala z prepáčenia 2 alebo 3 kúsky horúcej píce a zapila neviem či kolo, či kofolon. Decka proste objednali a ja hladná, ja som to proste zhltla, studený bublinkový nápoj a za neviem pol hodiny už som ležala v posteli polomrtva, išla spať, lebo som bola strašne unavená po 12. A za necelú hodinu ma tak chytil, asi to bol žlčník, možno to bol pankreas, ja neviem, čo to bolo, ale nebol to určite žalúdok. Niečo ma chytilo, ja som asi do 2:00 v noci sa krútila, vrtela, sedela na tej posteli, ja už nevedela, čo mám robiť a ja neviem, potom ma osvietilo, Oksana, vyberaj si elixíry. Vtedy som otvorila červený, lebo to som mala, zelený už som mala akože 2 vypité balenie, lebo bolo odporúčené na čistenie krvi, pečenie, že začať so zeleným a potom, že začať s červenými. Hovorím však dobre. A ja som proste spomenula, že som niekde v nejakej prednáške to počula po rusky, že pomáha to aj na žalúdočné alebo nejaké také akutné bolesti. Ja som už bola taká unavená z tej bolesti a hovorím, už moja dcera prišla vtedy, že mama, čo ty tu sedíš, čo ty tu tam buchoceš? Ja hovorím, ja neviem čo, možno budem aj sanitku volať, lebo už to sa nedalo vydržať. A ja tabletky nepijem a reálne v tú chvíľu by som ich vypila, len som nemala nič také, ja doma nemám nič v podstate. Tak som ten červený elixír vybrala, polovičku fľašky som vycuckala, ľudia za 5 minút bolesť normálne zmizla a mňa odpalilo, ja som zaspala. Ja som ráno vstala, docuckala druhú polovičku fľaštičky a ja som bola v šoku. Reálne. To bola moja osobná skúsenosť. A potom druhá skúsenosť zase s červeným elixírom. Ja mám 2 dcery, dvojičky 28 ročné a moja dcera akurát robila doktorát a to bolo obdobie promoci a nemohla si dovoliť byť chorá. Ale tým, že ona po 12 hodín na počítači proste unavená, stres, ona tým je ochorela a viete, ako deti rodičov, ktorí robia sieťový marketing, povedia, mama, daj pokoj so svojimi ďalšími superproduktami. Ja som kadičo pchala a ona nechcela. Aktivátor? Nie. Jedine BEM, to máme taký masážny prístroj a ten som jej dávala na túto v oblasti krku, lebo ona sedí na počítači strašne veľa a ten 3 minútky jej uľavilo od bolesti. Ale to potom, niekedy neskôr porozprávam. Ale pointa, že vtedy mi ochorela a povedala, bože, zajtra skúšky, čo to tam mala, proste musela ísť na tú univerzitu. Ja hovorím, Karina, prosím ťa, tu máš červenú celú krabicu, ja som vtedy odchádzala na služobnú cestu. Hovorím, prosím ťa, daj si tu jednu červenú fľaštičku, prosím. A večer si daj ďalšiu a ráno si daj ďalšiu a proste budeš fit. Ja keď som sa vrátila zo služobky, ona mi hovorí, mama, čo si mi to dala za zázraka? Ona len jednu fľaštičku vycuckala
no i pred spaním, ráno bola zdravá, išla do robotnu, vlastne na univerzitu, akože. A vtedy potom pre mňa prišiel ďalší šok, keď som ja chcela im na Vianoci podarovať svojim deťom také drahé dary, 2000, podotýkam 2000 eur som chcela také dary im dať. A Karina mi hovorí, mami, nemusíš, prosím si 10 balení červených elixírov. Takže viete, to sa same za seba to hovorí. Takže na zdravie, ja si teraz dávam zelený na noc, na vaše zdravie. Takže musela som vám to povedať. Takže doporučujem, cenová relácia tam je tiež famózna na tú kvalitu. Je cena proste nereálna, smiešná. A ešte keď niekto chce sa podeliť reálne s nejakou brutálnou skúsenosťou, keď ju máte, kľudne zdvihnite ruku. Máte priestor, budeme radi, keď poviete niečo, čo sme ešte možno nepočuli. Pozrieme ešte otázky. Áno, nech sa páči, dvíhaj. Ja keď som počula o tom červenom, len ja som nevedela, že či môžem o viacerých produktoch hovoriť. Ale ja hovorím červený, ja som si ho tu aj nachystala, že červený elixír je zázrak. Pretože jak ja som bola mesiac dozadu v nemocnici, čo mi nevedeli zastaviť krvácanie z nosa, a proste dostala som sa do takého stavu, nechcem rozprávať toto, zle bolo všetko. Prišla som z nemocnice, v živote mi nepuchli nohy. Mala som aj veľkú stratu krvi, veď dali mi dáku proste všelijaké tie flaštičky 3 krvi. Večer, keď som sedela, hovorím, no konečne som doma pri počítači. Ja som nevedela, že čo sa mi robí s nohami. Zrazu mi začali puchnúť strašne nohy. A teraz čo, tiež som si hovorím, mám červený elixír, tak som si otvorila, hneď polku som vypila, 2 dní, 3 dní a ja som už žiaden opuch nôh nemala. A to, čo som čítala, to kvôli tomu som sa ho hneď chytila, že tam bolo písané, že je to aj na krv, aj proste, že vyrovnáva to v tele, neviem, jak sa to teraz povie, proste všetko, tak takisto som sa usmiala, že hneď som si objednala 10, lebo hovorím, to je taký zázrak, že ja som tiež neverila, že to môže takto účinkovať. A teda, to proste na ten opuch nôh. A takisto teraz nedávno sa mi stalo zase, to ja neviem, lebo mi vyšetrujú srdce, tam našli niečo. Tiež mi začal strašne sa dvíhať tlak. Ale ten spodný, a v nemocnici musím si stále kontrolovať, aby sa mi nezvýšil tlak. A mala som 135, tiež som nasadila hneď červený elixír a šup, išlo to dole. Není ešte v poriadku, je na 90, ale už nemám 136, 120, proste všetko. Tak ja hovorím, tiež som si hneď kúpila 10 krabíc, hovorím, ja to musím mať po ruke. Takže není to, ja hovorím, to je, tuším, liek na všetko. No, toľko som chcela. Ďakujem. Doslovne dobre si to povedala, on vyrovnáva aj ten yin-yang, či aký, no my, viete, nie sme čínsky ani tieto západní lekári, my sme obyčajní ľudia a tie produkty sú tak stanovené, že nemôžu ublížiť, lebo tam je to dávkovanie, aj všetky tie princípy, je to pre bežných ľudí totiž. Fakt, nemusíte byť ani sami lekári. No. Dosť elixírov minimum doporučujem mať červených doma. Za chvíľočku budú na stránke, na budúci týždeň už buďte v pozore, budú. Dneska som počula od pána prezidenta, nikomu to nehovoríte. Mal by prísť kontejner, takže keď budú, tak si prosím vás zakúpte. Mali by prísť aj zelené, aj červené. No a ešte tam bude niečo prekvapenie večera, takže pre nás radosti bude plné gate, hej. Príde tovar. Takže tak. Dobre. A ešte Mária chce povedať, že Mária zo sauny zapla zvuk. Či chceš niečo povedať? Áno, chcem niečo povedať. Zabudla som povedať, že odkedy používam produkty spoločnosti Bieda, som nezjedla ani jednu tabletku, nič. Predtým som brala, ja už som bola na flektore od bolesti, čo ma bolel chrbát strašne. A bola som taká odstavená od práce, lebo som nevládala pre bolesti chrbta
robiť a ja som bola celý život zvyknutá robiť manuálne, skrátka niečo stále robiť. Stále som aj teraz zvyknutá a bola som nešťastná z toho, že tá bolesť chrbta ma strašne blokovala, že som nemohla nič robiť. A jak som začala používať tieto produkty, vložky, aktivátor a tak ďalej, tak ja som nezjedla jednu tabletku a chrbát ma absolútne neboli a ja behám ako srnka, ako znovu zrodená. To som chcela ešte povedať. Ďakujem. A som šťastná. Ďakujeme. Dobre, a je tu medzi nami možno úplne nejaký nováčik, ktorý má takú svoju čerstvú skúsenosť, lebo my sme reálne unesení z tých produktov a reálne ako dievčatá hovoria, že by sme tu ešte fakt dlho vám vyprávali. Takže keď ešte niekto... Aha, nech sa páči, pani Irenka. Zapnite si mikrofon. Krásný den všem, já vás moc zdravím. Oksanko, já jsem měla včera úplně podobnou zkušenost jako vy s tím, jako, že mi bylo nějak nedobře, ale já teda, jakož nemám elixiry, tak jsem použila aktivátor. Tak jsem si pofoukala aktivátorem a během 10 minut jsem zaspala a bylo to OK. Takže já jsem šťastná, že jsem poznala firmu Věda a že mám prostě... Hej, že si šťastná, že si si povedala áno sama sebe, Áno. lebo je to, Tak. nie je to malá suma, uznávame všetci, že to není 3 €, aj keď míňame veľa razy na všelijaké iné blbosti, kopa peniazy, ale Přesně tak. viete, a na seba milovaných koľkokrát šetríme. Je to pravda, ľudia, že? Hovadiny nakupujeme o 106, ale keď ide o naše zdravie, alebo tak veľa razy sa zamyslíme. No a potom, keď už je veľmi zle, chytáme sa aj slamky, ako sa topiaci, ako sa hovorí. Takže ale ďakujeme za skúsenosť. Děkuju. Kolegovia, takže vidím, že, alebo partneri, alebo nováčikovia, neviem, kto je tu s nami. Ja si myslím, že na dnes dostatočne informácií a chcem pochváliť Máriu Putálovú s jej krásnym tímom. Sú to fantastické dievčatá, držia sa pokope, čo môžu, zdieľajú nielen pre seba, ako povedala Mária aj na začiatku, že kde môže, tak prispieje aj pre ostatných, aj ako vás vyzývala na začiatku, takisto vás vyzývame. Keď máte tie skúsenosti, povedzte nám o nich, prezdielajte nám ich cez lídrov, alebo sami napíšte nám súkromne správu, svoju skúsenosť. My ju určite dáme do spoločnej našej skupiny a taktiež určite na budúcu sobotu, prečo nie, môže byť akýkoľvek tým dať sa dokopy a povedať si svoje nejaké skúsenosti, lebo produktov máme naozaj reálne veľa. Takže dúfam, že na budúce zase sa stretneme. Páčil sa vám tento formát? Môže byť takto v sobotu podvečer o 7:00? Jo. Bolo by dobre, že? Takto sa stretnúť. Tak keď ste za, tak po svojich lídrach alebo priamo mne napíšte, že by ste chceli, že máte svoje skúsenosti, máte svojich 3-4 klienta alebo partnera a že chcete tiež o niečo porozprávať. Keď áno, tak budeme radi. A na záver môžem... Áno, určite, lebo skúsenosti, ľudia majú radi skúsenosti, takže je to veľmi dobré. Z toho čerpajú. Koľkokrát mi povedia, že kde si nájdem nejaké skúsenosti, čo je dôveryhodnejšie, lebo tí ľudia to prežili. Takže je to veľmi dobré, naozaj. Olenka, tebe samostatne sa chcem poďakovať. Veľmi pekne, veľmi zrozumiteľné, aj keď si není pani doktorka, ale veľmi dobre, krásne si vysvetlila niektoré účinky aktivátoru, pretože ľudia veľa razy chcú vedieť nejaké také podrobnosti, takže možno by sme mohli aj samostatno na aktivátor napríklad spraviť prezentáciu, iný pohľad, lebo Tinka nám spravila svoj pohľad, ako to vidí. Oli, keď chceš, môžeš sa pripraviť a nám tak podrobnejšie porozprávať, lebo ty vieš dobre. Ďakujem. Môže byť. Můžu já, prosím, mít dotaz? Nech sa páči. Vidíte mě, slyšíte mě? Drahomíra Balešová jsem já. Vy mě slyšíte? Áno, nech sa páči, môžete. Já jsem nováček a děkuji vám za všechno, ale paní Oksanko, já jsem poprvé, když jsem viděla s váma prezentaci, prosím, řekněte nám váš recept. Vy máte tak nádhernou pleť a přeci 18 už vám taky asi bylo, že?
Bolo dávno. No, to jako je, já už jsem tady jako, že jo, ne to, ale to mě, a teď tak já na vás můžu oči nechat. Dobre, ďakujem za otázku, prečo by nie, určite sa podelím. No poprvé rada sa machlím. Jasně. To je môj taký koníčik, mňa to tak zrelaxuje ráno, keď si trošku namalujem tú tvár, make-upy, krémiky, ale určite používam. Naše vložky vám reálne zlepšia stav pokožky a tie všetky také vrásky. Je to čisto mechanicky, pretože korekcia ide chrbtici, tým, že sa naťahujeme dozadu, už nám tie aj svalstvo začína trošku inak, čiže reálne postupne vložky pomáhajú na stav pleti, fejsu, tváre. Plusom ja používam náš vynikajúci zlatý sprej, ktorý je momentálne vypredaný, ale on určite bude. Plusom samozrejme robím aj s aktivátorom ako naše dievčatá. Ja si s tým suším hlavu trošičku, prejdem samozrejme po tváre a ešte vidíte, keď dovolíte, keď už o tej pleti hovoríme, ja som všimla, že mne kiloidná jazva, táto pomaličky odchádza. Priatelia, s kiloidnými jazvami prakticky nie je reálne bojovať. Keď sú tu lekári alebo ľudia z medicíny, alebo ľudia, ktorí mali keloidy, vedia, že to je prakticky nereálne. Tam je strašne veľa, do toho treba píchať injekcií, všelijakých zákrokov, ale ja som si fúkala, lebo rada fúkam túto oblasť krku, lebo veľa rozprávam a túto čakru si podporujem, hrdlovú. My sme tu všetky čakry, makry. Jasné. A som si všimla, že začal sa mi tento keloid krásne sa strbávať, lebo ja som pred pol rokom dávala odstraňovať pár znamienok z tvári a z krku, lebo som nechcela, aby sa to zväčšovalo. A jedno znamienko mi zle zašili a vytvoril sa reálne taký nepekný keloid. A on si pomaličky sa mi strebáva, takže aleluja. Chápete? Takže toto je úplný zázrak z môjho pohľadu. Takže Děkuju. radujem sa životu. Tak. Tak jo, děkuju za všechno. Páči sa. Karel Šimek zdvihol ruku. Neviem, či chcete, Karel, niečo sa opýtať. Nech sa páči, zapnite mikrofon, lebo vidím, že tu máte zdvihnutú ruku. Ne, já jsem zdvíhal palec a omylem se zvedl. V poriadku, kľudne. Děkuju za všechny informace, bylo to super. Dobre, ďakujem. No tak teda, ľudia, vidíme sa budúcu sobotu. Dúfam, že niečo vyzbierame, zase sa dohodneme s nejakým tímom. A možno aj tie isté dievčatá nám ešte viacej porozprávajú, keď budú chcieť. Tak, Maria, ďakujem ti krásne, že si to pekne zorganizovala. Si šikulka. Ahojte. Veľmi radi. Dievčatá, vám za spoluprácu všetkým krásne ďakujem. Ďakujeme krásne. Dobrou noc. Ďakujeme. Bolo to Ahojte. super. Ďakujeme. Dobrou, díky.